Bola príliš prudká prihrávka. Dokonca za obrancu. Kaľužný, dobrá prihrávka dozadu. Denisov gól! Tak napokon Kaľužný sa raduje do zmeny v skóre v tomto zápase. Varlamov prekonaný. Alexej Kaľužný. Podobne ako Ovečkin, aj on dokázal skórovať v každom stretnutí, v ktorom nastúpil na týchto majstrovstvách sveta. Bieloruská radosť. 12 minút a 30 sekúnd je rozdiel užívať dvojgólový. Videli sme, kde sa to zrodilo. V útočnom pásme. Tam Sušínsky to bol, nie obranca, ktorý v podstate neprikryl tú modrú čiaru. Kaľužný bol hráčom po Denisovovej strele, ktorý sa dostal ešte k dorážke a trafil veľmi presne a nekompromisne.